No. Pomoc! Ja to musím dať preč. Ja si veľmi idem na tom, ako si rozumieme. A ja som tam proste cítila... Normálne som cítila, že čo by sa stalo do budúcna. Úplne som vedela proste, že ako by to asi bolo. Toto normálne môžem rozviesť, pretože ja vnímam proste, ako človek reaguje na rôzne veci, ako sa presúvame, ako napríklad niečo vyberá, čo mi medzi tým povie. A ja proste som úplne vedela, ako by náš vzťah vyzeral. A to presne ma prinútilo dať nie. Pretože ja som strašný people pleaser. Ja som normálne rozmýšľala v hlave, že tam lupnem áno. Ale keďže sme boli informovaní, že proste naozaj by sme mali ísť na to druhé rande potom, som bola taká, že ešte im potom nejako povedať, že nie. Bolo tam toho proste strašne veľa, takže prvý raz v živote, vy ani neviete, aké strašne ťažké bolo napísať na tú tabuľku, že nie. Normálne N-I-E bolo pre mňa jak porod. Ja som to vôbec nevedela napísať a vôbec ukázať mu to. Ja som sa tak triasla, normálne ma tam chytila taká panika z toho. Ale teda nakoniec som to napísala a bola som na seba dosť pyšná, pretože to som ešte v živote takéto niečo nespravila. Takže šikovná.